Ak nemá nikto nič k tomuto bodu rokovania, uzatváram diskusiu. Hlasí sa s faktickou pán poslanec Chudej. Ja by som chcel len podotknúť, že títo chlapci, ktorí vykonávajú túto funkciu, ja si myslím, že to plnia zodpovedne a pán primátor, nebola žiadna mimoriadna situácia, nebolo žiadny regres, že nebola žiadna sťažnosť, takže myslím, že by si mohol aj patrične ohodnotiť a nejako odmeniť. Lebo ráno sú, idú deti do školy, sú na cestách, tam, kde ich potrebuješ, no a koľkokrát sú aj podceňovaní, zhadzovaní, ktorými si našimi členmi, tak ja dávam návrh, aby mestská polícia bola nejakým spôsobom, bola jednorazovo bola za túto prácu odmenená. Ďakujem pekne za návrh. Ja to budem riešiť kompetencii, keď budú odmeny zamestnancov, hej, mesta. Môže byť? Ak nemá nikto nič, uzatváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po AD je na poprvé správu o činnosti mestskej polície v Turzovke za obdobie od 1.1.2017 do 31.12.2017 a po druhé výkaz štatistických údajov správy o činnosti mestskej polície v Turzovke za obdobie od 1.1.2017 do 31.12.2017. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, dvaja poslanci nehlasovali. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom nášho rokovania je návrh všeobecne záväzného nariadenia o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Turzovka, predkladá prednosta mestského úradu. Taktiež tieto materiály máte v písomnej podobe. Pán prednosta je tu k dispozícii, aby vám vedeli niektoré skutočnosti. Pani poslankyne, pani poslanci, máte predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia. Všetko je popísané, podmienky tie formálne pre jeho prijatie sú splnené. Prečo predkladáme návrh všeobecne záväzného nariadenia o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky služieb? Z dôvodu, že ste chceli riešiť prevádzku teraz, hej, no a chceli sme to doplniť do toho pôvodného všeobecne záväzného nariadenia, ale tie pôvodné všeobecne záväzné nariadenia sú zo staršieho dáta, takže sme sa ich snažili novelizovať. Pani Vraňáková, ktorá pracuje na tomto úseku, bola preškolená, vyslaná na školenia a z toho vzniklo toto všeobecne záväzné nariadenie, ktoré zavádza určitým spôsobom aj tlačiva pre výkon tejto agendy, ktoré súčasťou toho pôvodného všeobecne záväzného nariadenia neboli. No a tu treba povedať ešte, niektoré veci sa tu zjednodušujú, hej, že v podstate nepreháňať podnikateľov s tým, že nám budú oznamovať, poviem príklad, má dovolenku, tak čas uzatvorenia a tak ďalej. Zavádzame, že si to len vyvesia na svoje dvere a na druhej strane sa tu zavádzajú, ale podmienky by som povedal také, že v podstate, ak teda prevádzkujem niekde obchod, respektíve služby, tak tú prevádzkareň musí mať na výkon tejto činnosti prispôsobenú i z hľadiska stavebno-technického, z hľadiska protihľúkového, z hľadiska toho, aby, ak by som to tak správne povedal, aby v rodinnom dome sa, poviem príkladne, prevádzkovala reštaurácia. Keď chce prevádzkovať reštauráciu, zmení si účel užívania na reštauráciu a nech si ju teda prevádzkuje. No, čiže je tu predložený, bolo to predložené na komisii, prejednané. Ak sú nejaké pripomienky, nech sa páči. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Mravec sa hlasí. Ja by som mal možno len jednu takú otázočku, že ten inštitút výnimky na zotváracej doby sa teda vypúšťa
a ostávať tam teda podľa toho, aká bude intenzita, alebo teda či sa jedná o nejaké rodinné oslavy, už nebudú podvinníkové, ale budú spadať do tej doby, ktorá je uvedená, áno? Áno. A ešte doplňam, alebo odpovedám pánovi poslancovi Mravcovi aj v tom smere, že v podstate často sa tu s tým stretávame, že teda kompetencia primátora, kompetencia mestského zastupiteľstva, aj budeme prejednávať nejaké upozornenie prokurátora. Našli sme upozornenie prokurátora mesta Žilina, kde primátor dal výnimku z otváracích hodín. Je to zase kompetencia, ktorá prislúcha zastupiteľstvu. A poslanec Birka sa hlasí. Ja som na komisii navrhoval v článku 6 sankcií, aby tam proste boli jasne a zrozumiteľne rozpísané, kto čo, za čo dostane tú pokutu a kedy čo poruší. Keby sa to tam vlastne doplnilo v tomto. Aby proste, keď niekto chytí to len toto VZDN-ko, aby vedeli proste, aha, máme tu, čo musí splniť, aby dostal nejakú tú výnimku alebo to povolenie, aké sú tu tie doby, ale tiež, aj keď niečo nesplní, poruší, aby aj vedel, aby nemusel niekde inde hľadať, aby to bolo v tomto VZDN-ku upravené, aj tie sankcie, čo mu za to porušenie hrozia. Ja som to tam napísal, že teda aj túto pripomienku ste znesli na komisii. Ako predkladateľi, ako mestský úrad to nedoporučujeme prijať. Nie preto, že by... Ja som úplne toho istého názoru, ako ste vy, že v podstate nemajú sa veci hľadať v 10 materiáloch a tak ďalej. Ale v podstate celý problém je, že teda napríklad prokuratúra vykonáva na mestskom úrade mimo nejakých podaní, možno 5-6 kontrol. A toto je vždycky prvá pripomienka prokuratúry, že neprepisovať veci, ktoré sú v zákone. Hej. Čiže doslova do písmena konštatujem toto, že sme to nedoporučili to tu prepísať zase zákon, na ktorý sa to odvolalo. Lebo tie sankcie sú v zákone. Ja viem, zároveň, že keď to väzeneko do ruky, tak aby mal už všetko na jednom mieste. A nemusel hľadať ďalší zákon o priestupkoch, aby to muselo tie sankcie tomu hľadať. Ako keď mal výhrada proti tomu prokurátora, keď robí dohľad na štátny, tak ako keď oni si súhlasí, tak mne to je jedno. Ja ďakujem pekne. Pán poslanec Štajník, keď sa hlasí. Ja mám tu jednu vec, mne tu stále 4 hodiny ráno. Prečo to nedáme do 6. už od kľudu do kľudu, lebo v podstate ako my skontrolujeme tie 2 hodiny, jak to je v zákone, prosím, ale jak nie. Ja by som navrhoval od 6. do 6. v podstate v nedeľu sa budú pokračovať už od rána od 6. znovu zavávať, to už nikto nič nezrobí, sú tam 2 hodiny, dá sa povedať kľudu. A keď niekto vydrží ako na plese, o 4. vydrží do 5. vieš, a v podstate budú pokračovať od 6. znovu. No veď hej, ale tuto je raz napísané, že okrem piatku a soboty, kedy prevádzková doba je od 6. do 4. Prečo? Tak dajme od 6. do 6. a od 6. zase pokračuje normálny deň. Ale nie, to je otváracie hodiny. Nie. Že to čítam? Dobre. Martin, to je presne ten bod, čo sme sa bavili o tých 4 hodinách. Prevádzkárne s hudobnou produkciou. No. No však máme živé. Nie, má ho od 6. do 4. No, do 6. do 4. Ale sú to, ale otváracie hodiny. Som to čítal, ale nechápal som to. Áno, on navrhuje, aby bolo... Dá sa povedať neobmedzenie. Nie, aby to bolo no, aj tak lebo, 24 hodín. Lebo, neviem, no, tí 2 hodiny od 4. do 6. vypnú muziku a budú tam sedieť a potom zase zapnú. Tak aj to sú není príležitostné, toto sú normálne také, akože keď máme tu diskotéky. No veď hej, nesedia mi tam tí 2 hodiny, Martin. Dobre. Hej, ale toto je, kde sú diskotéky, hudobná produkcia. No. Čiže aby sa to skončilo o 4. Musím takto, tak? No. A pán poslanec navrhuje do 24 hodín. No, alebo nepredaží. Tak čo, navrhuješ to, alebo to len... Ja to navrhujem, hotovo. Návrh teda, aby sme tento, tak povedz, čo navrhuješ. Takže... Navrhujem od 6. do 6. Ale dobrá tu sláva. Prevádzkarnia s hudobnou produkciou, písmeno E, ktoré organizujú hudobné, bude do od 6. do 6. 24 hodín, no. Norika, prosím ťa, napíš to do návrhu, hej. No, veď čo?
Dobre, môžeš prečítať, prosím ťa, tento návrh? Napíš fut. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta. Áno, áno. No ale iba tú časť my chceme, nie? Naše tu celé. No ale ja by som to dal, že teda, že či súhlasíte s tým, časom, čím súhlasíte. Dobre, poriadne hovorí pripomienku, áno. Veľmi dobre. No. Dobre. Že pripomienka, návrh pána poslanca Steinigera. Návrh pána poslanca Steinigera, aby sa v návrhu všeobecne záväzného nariadenia v článku 3 v bode E opravil čas prevádzky nie do 4. hodiny, ale do 6. hodiny. Áno. Od 6. do 6. Dobre. Do 6. nasledujúceho dňa. Môžete, máme to takto, hej? Navrh. Pouvažujte nad tým, či ste za to, alebo nie ste za to. Dávam hlasovať o tomto návrhu, pani poslanci. Hlasujeme. Zahlasovali 4 poslanci, proti nebol nikto, 6 sa zdržali. A dvaja nehlasovali, konštatujem, že tento návrh neprešiel. Ja by som požiadal návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke schváľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Turzovka číslo 1 z roku 2018 o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Turzovka. Ďakujem pekne. Hlasujeme, páni poslanci. Hlasujeme. Čo? Nie. 9 poslancov hlasovalo za, 3 nehlasovali. Konštatujem, že uvedené všeobecné závazné nariadenie bolo schválené. Skontrolujte zaprezentovanie ešte raz. Bolo 9. Tak vám sa domáha, že hlasovate. Opačne si to tam dala, ne? A skúsime mi to toto. Skúsime na to. Postačuje tak, alebo chceš hlasovanie opakovať? A opakujem. Ale nechaj to tak. Dobre. Pristúpime k ďalšiemu bodu rokovania. Upozornenie prokurátora podľa paragrafu 28 odsek 1 zákona číslo 153/2001 zbierky zákonov o prokuratúre z nej neskorších predpisov. Tak ako tu už bolo naznačované v začiatkoch, mesto Turzovka obdržalo z krajskej prokuratúry Žilina, neviem ktorého dňa, presne to tu raz neviem, sme obdržali upozornenie ohľadom platu zástupcu primátora. S tým, že aby sme toto upozornenie teda predložili na mestské zastupiteľstvo a mestské zastupiteľstvo, aby vykonalo napravu v tých veciach, ktoré vidí prokurátorka nejaké nezrovnalosti. Ja by som o tomuto len mohol povedať takto. Plán zástupcu primátora sme prejednávali na prvom zasadnutí mestského zastupiteľstva a všetci poslanci, ktorí tu vlastne boli, zobrali ste na vedomie, že zástupkyňou bude pani doktorka Belková. A keďže sme chceli ušetriť finančné zdroje, sme sa rozhodli, že teda túto funkciu bude vykonávať na polovičný úväzok s odmenou 1 násobok priemernej v národnom hospodárstve za príslušný rok, s tým, že na túto funkciu bude dlhodobo uvoľnená. Takýmto spôsobom sa určoval plat zástupcu primátora aj v predchádzajúcom období, pričom sa poukazovalo, že o plate zástupcu rozhodne primátor, čo aj tento dôsledne využíval.
a takýmto spôsobom si tento plat určoval. Pani prokurátorka krajskej prokuratúry má však iný právny názor a vo svojom upozornení hovorí, že zástupca primátora, že plat zástupcu primátora musí schváliť mestské zastupiteľstvo a je málo dostatočné alebo nedostatočné, že tento akt zobralo len na vedomie a že toto musí teda mestské zastupiteľstvo schváliť, ktoré rešpektujeme. Nestačí teda, že zastupiteľstvo zobralo plat zástupcu na vedomie, ale je potrebné ho schváliť. Od 1.4.2018 je účinná novela zákona o obecnom zriadení, ktorá upravuje odmeňovanie poslancov. Pripravili sme nový odmeňovací poriadok poslancov mestského zastupiteľstva a členov samosprávnych orgánov mesta Tuzovka, kde sa teda zakomponoval aj tento požiadavok prokuratúry zo Žiliny. Všetky materiály ste dostali k dispozícii. Dal som vám aj tento materiál, ktorý tu pán poslanec Rejda pýtal. Bolo to asi z toho dôvodu, že to prvé upozornenie sme dostali v písomnej forme, vtedy, keď už ste mali rozdané materiály na mestské zastupiteľstvo, ktoré bolo vo februári, nie sa mi zdá, vo februári. Keďže sme mali potom neverejné zastupiteľstvo, tak som to nestal na to neverejné zastupiteľstvo dávať, lebo by bolo povedané, že sme niečo chceli zatajiť. A toto upozornenie sme teraz momentálne tu predložili a je na tomto prerokovaní tohto zastupiteľstva. Materiály k tomu máte k dispozícii. Môžete sa k tomuto teda hlásiť do diskusie a môžeme k tomu diskutovať. S faktickou poznámkou sa hlási pani zastupkyňa, pani doktorka Belková. Ďakujem pekne za slovo. Chcela som v rámci tejto diskusie, prípadne faktickej pripomienky, povedať iba toľko, že naozaj odtedy, ako som nastúpila do funkcie zastupkynie primátora, nakoľko som súkromný lekár, aby som objasnila všetky tieto veci a mám svoju vlastnú firmu, tak povediac ako súkromný lekár, ktorý vykonáva svoju lekárskú prax v súkromnej ambulancii, tak primátor mesta ma poveril na 50% platu bývalého zástupcu primátora. Postupovali sme v zmysle štatútu mesta, kde bolo napísané, že plat zástupcovi primátora určuje primátor mesta Turzovka. A chcela som len podotknúť, že nikdy sme ako plat zástupcu primátora pána Kobolku v minulom funkčnom období neschváľovali na zastupiteľstve. A tento plat primátora, zástupcu primátora bol v tomto období, by som povedala, že kolisavý, aby som povedala, že tak, ako to niekedy vyhovovalo. Za celých mojich 50 rokov života som nezažila toľko údaní na políciu, prokuratúru, ZMOS, na kanceláriu prezidenta republiky, ombudsmana, poslancov Národnej rady, vyššieho územného celku, zdravotných poisťovní, úrad pre dohľad a naposledy NAKA. Úplne som zhrozená z toho, čo sa v tomto meste deje a zvlášť som zhrozená z toho, že sa tieto papiere niektoré vypisujú a niektorí moji kolegovia poslanci sa po to ani nepodpíšu. A tak, ako tu povedal pán poslanec Chudej, že je tu neskutočná nenávisť a nevraživosť voči nám. Chcem vám povedať a oznamujem to aj občanom nášho mesta, že som sa na 80% rozhodla, že z mesta Turzovka odídem ako lekár. Nemienim tieto vaše útoky tolerovať posledné roky mojej lekárskej praxe. Za chvíľku ma čaká dôchodok, hej? Takže asi toľko. Teraz chcem objasniť niektoré skutočnosti, ktoré by som poprosila potom pani kontrolorku v rámci interpelácií, aby na budúce zastupiteľstvo spracovala k tomu správu, ktorú si tu budeme čítať. Keď sme nastúpili do funkcie, teda v roku 2010 ako poslanci, tak pán primátor bývalý si dal za svojho zástupcu pána Kamila Kobolku. V roku 2011 bol teda ten plat počítaný podľa tej priemernej mesačnej mzdy. V roku 2012
mal čistý plat spolu 21 285 eur aj 51 centov. V roku 2012 to bolo spolu 25 412 eur aj 60 centov. Z toho boli odmeny v mesiaci apríl, jún a potom nejaká mimoriadna odmena bola v mesiaci december, pretože tam bolo príjem nejakých 4460 eur aj 26 centov. Tak by som pani kontrolorku, ja som si podrobne pozrela tie uznesenia zo zastupiteľstiev, keby ste nám to tu objasnili, kedy sme to schvaľovali a tak ďalej. Ďalej to bolo rok 2013, tam bola odmena na konci roka 2415, čo teda bolo schválené ako 25% súčtu platov za druhý pol rok. No a v roku 2014 to bola, neviem akým pádom, mesiaci jún, odmena 4004 eur. A na konci roka v 12. to bolo odstupné ako bývalý prednosta, ktorý vlastne počas vykonávania svojej práce zástupcu primátora mal pracovný pomer ako prednosta mestského úradu a okrem toho mal ešte teda aj pracovný pomer v základnej škole ako učiteľ, kde nastúpil po neúspešných voľbách v roku 2014 a vtedy mal celkový príjem 32 936 eur aj 73 centov a v tom roku 2013 to bolo 21 942,62. Ja vám môj plat nemusím, vážení občania, vysvetľovať. O všetko sa mi už postaral môj dvorný kolega, pán poslanec Kompanek. Takže viete, koľko som zarobila, o koľko som toto mesto okradla, koľko som si tu, koľko som teda na mestskom úrade, neviem, 24 rokov alebo 23 som tu poslankyňa mestského úradu. Ja som si v prvom funkčnom období plat zástupcu primátora som odmietla spolu s poslancom Zimkom, Horským, myslím, že s Jožkom Bajcarom. Bolo nám povedané, budeme tu mať krásne húpačky, máme krásne húpačky, všetko nám tu pán poslanec a potom primátor mesta urobil, takže chodíme, húpeme sa, udávame sa, je to proste strašné, tak preto vám dávam toto na vedomie, toto moje stanovisko a ja sa v krátkej dobe rozhodnem, ako budem pokračovať ďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani zástupkyňa. Pán poslanec Kompanek sa hlasí. Ďakujem za slovo. Bez ohľadu na to, koho som kedy kritizoval, alebo budem kritizovať, o kom budem hovoriť, tak musím povedať, že vždy som sa snažil hľadať pravdu a verovať si veci neskôr, než ju uverejním. Nakoľko teda som tu dneska bol označený za človeka, ktorý nenávidí ľudí, tak by som sa chcel pána Chudia konkrétne opýtať. Pán poslanec, téme. Počkajte, to je k téme. Že ako by nazval ľudí, ktorí hľadajú pravdu a ako by nazval ľudí, ktorí klamú a verejne klamú. A teraz k téme, a teda ako už naozaj. Pán primátor, vy ste tu napísali do odôvodnenia, že základom upozornenia prokurátorky krajskej prokuratúry v Žiline je skutočnosť, že mestské zastupiteľstvo v Turzovke uznesením mestského zastupiteľstva v Turzovke neschválilo konkrétnu výšku platu uznesením mestského zastupiteľstva, ale len vzalo na vedomie, čo považuje prokurátorka za nedostačujúce s poukazom na znenie zákona pred novelizáciou od 1.4.2018. S týmto sa nedá pán primátor zásadne súhlasiť, hej, to, s týmto nemôžeme súhlasiť, nakoľko ten zásadný problém spočíva v tom, a citujem, že z listinných podkladov posudzovanej veci vyplýva, že doktorka Viera Belková nebola dlhodobo plne uvoľnená na výkon funkcie zástupkyne primátora zo svojho zamestnania, ale len v rozsahu 50% jej pracovného úväzku. Vzhľadom na uvedené je v zmysle paragrafu 25 odsek 5 a 9 zákona o obecnom zriadení možno poskytnúť odmenu za výkon zástupkyne primátora, ktoré konkrétnu výšku by malo určiť mestské zastupiteľstvo. V prípade dlhodobého plného uvoľnenia zo zamestnania by jej patril plat, ktorý je rovnako oprávnené určiť mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo však za celé obdobie konkrétnu výšku odmeny
respektíve platu zástupkyni primátora uznesením neurčilo. Hej. Ďalej to pokračuje v tom, že upozorňujem, vzhľadom na uvedené pochybenia vám v zmysle paragrafu 28 odsek 1 zákona číslo 153 roku 2001 zbierky zákonov o prokuratúre podávam upozornenie prokurátora a navrhujem prejednať toto upozornenie na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva mesta Turzovka pri určovaní platu respektíve odmeny zástupcu primátora mesta Turzovka v budúcnosti postupovať v súlade s ustanovením paragrafu 25 odsek 5 odsek 8 a 9 zákona o obecnom zriadení. Podľa ustanovenia paragrafu 29 odsek 3 zákona číslo 3 zákona číslo 153 z roku 2001 zákona o prokuratúre v platnom znení orgán verejnej správy je povinný vybaviť upozornenie prokurátora a odstrániť protiprávny stav bez zbytočného odkladu, najneskôr však do 30 dní od doručenia. O prijatých opatreniach je povinný informovať rovnaké lehote prokurátora. Nakoľko sa tu hovorí o tom, že sme povinní odstrániť protiprávny stav, dávam nasledujúci procedurálny návrh. Mestské zastupiteľstvo za A ukladá. Úseku ekonomického a správy majetku mesta. Áno, vypočítať rozdiel medzi finančnými prostriedkami vyplatenými údržbe Belkovej, vrátane odmien a sumou, na ktorú mala podľa vtedy platného zákona číslo 369 z roku 90 zbierky za nárok, a to za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018. Termín ihneď. Po druhé, úseku ekonomickému a správy majetku mesta vypočítať rozdiel medzi sumou odvedenou na zdravotné, sociálne poistenie a daň z príjmu, vrátane odmien, skutočne vyplateného doktorke Viere Belkovej a z príjmu, na ktorý mala podľa vtedy platnej legislatívy nárok, a to za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018. Po tretie, prednostovi mestského úradu vyžiadať od finančnej správy, zdravotnej poisťovne, sociálnej poisťovne preplatky na poistnom a dani, ktoré vznikli protiprávnym vyplácaním platu doktorky Viere Belkovej za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018, termín do 36.2018. Za B vyzýva doktorku Vieru Belkovú, aby protiprávne poberaných finančných prostriedkov, aby rozdiel protiprávne poberaných finančných prostriedkov vrátila na účet mesta, termín do 36.2018. Pani doktorka, nikto vás z tohto mesta nevyháňa, stačí len, keď budete dodržiavať zákon. To je všetko. Ďakujem za pozornosť. Pán poslanec, ja by som sa chcel opýtať, že aké máte rozhodnutie v tomto, čo ste teraz tu napísali, čo máte v rukách, aké rozhodnutie, že bolo porušený zákon a že bola spôsobená škoda. Máte niečo takéto v ruke? Pán primátor, ja sa vás pýtam, či máte. Je tu napísané, že sa zistilo, že pani doktorka nie je dlhodobo plne uvoľnená zo zamestnania a tým pádom nemá nárok na plat, som to čítal už. To je tam niekoho názor. To zase názor? Áno. Počúvajte ma, zase nespochybňujte to. Z listinných podkladov v posudzovanej veci vyplýva, že MÚDr. Viera Belková nebola dlhodobo plne uvoľnená zo zamestnania na výkon funkcie zástupkyne primátora zo svojho zamestnania, ale len v rozsahu 50% jej pracovného úväzku. Vzhľadom na uvedené je v zmysle paragrafu 25, odsek 5 a 9 zákona o obecnom zriadení možno poskytnúť odmenu za výkon funkcie zástupkyne primátora, ktoré konkrétnu výšku by malo určiť mestské zastupiteľstvo. Pán primátor, ja si dovolím ešte k tejto veci povedať, že čo sa týka komunikácie s prokuratúrou v Čaci, je tu napísané, že primátorovi bolo predložené stanovisko spoločnosti Diabint SRO Turzovka, ktorým bolo potvrdené dlhodobé plné uvoľnenie MÚDr. Viery Belkovej na výkon funkciu zástupcu primátora. Hej. Takže ako netvárme sa, že... Však vám hovorím, že bola dlhodobá... No ale do zamestnania. No a čo? Pani zastupkynia je dlhodobo plne uvoľnená do zamestnania. Pokiaľ ja viem, tak normálne vykonáva svoje lekárske povolanie na plný úväzok. No ale však každý, kto si čo si vykonáva. A predchádzajúci prednosta či zástupca, ten nemal firmu, čo tu povedal, že... Ešte raz, zákon hovorí, máte to tu napísané. Ale ja... Váš zákon... No nie, to není môj zákon, to není ani váš zákon, to je všeobecná norma. Dobre? Tak sa tu bavme a ešte raz to prečítam. Z listinných podkladov v posudzovanej veci vyplýva, že doktorka Viera Belková nebola dlhodobo plne uvoľnená na výkon funkcie zástupkyne primátora zo svojho zamestnania, ale len v rozsahu 50% jej pracovného úväzku.
Vzhľadom na uvedené je v zmysle paragrafu 25, odsek 5 a 9 zákona o obecnom zriadení možno poskytnúť len odmenu za výkon funkcie zástupkyne primátora, ktoré konkrétnu výšku by malo určiť mestské zastupiteľstvo. A ešte ocitujem paragraf, teda ten paragraf 25 celý. Hej, podľa paragrafu 25, odsek 8 zákona o obecnom zriadení, ktorý je na výkon funkcie zástupcu starostu dlhodobo plne uvoľnený zo zamestnania, patrí na miesto mzdy alebo inej odmeny v zamestnaní primeraný plat od obce. Je pracovný vzťah v doterajšom zamestnaní zostáva zachovaný za podmienok osobitných predpisov. Takže z toho jasne vyplýva, že pani zástupkyňa nebola dlhodobo, podotýkam, plne uvoľnená. Pretože ak vysvetlím, ak je niekto plne uvoľnený zo zamestnania, nemôže vykonávať svoje zamestnanie, jeho pracovný vzťah zostáva v zamestnaní zachovaný, ale nemôže ho vykonávať, čo v tomto prípade sa neudialo. Takže trvám na tom, pán primátor, aby ste dali o týchto veciach hlasovať a aby sme odstránili protiprávny stav, ktorý žiada prokuratúra, aby sme urobili. To je všetko. Prokuratúra nežiada žiadny protiprávny stav dozadu, aby sme odstránili vadiť, a žiada, aby sme napravili súčasný stav. Pán primátor, do 30. Dobre, ideme dať hlasovať to, čo ste povedali. Hej? Návrh, počuli ste návrh pána Kompanka. Chcete ešte znova, až to prečíta? Áno, však tým prečíta ešte raz. Máš to tam navrhová komisia? Mestské zastupiteľstvo po A ukladá poprvé úseku ekonomickému a správy majetku mesta vypočítať rozdiel medzi finančnými prostriedkami vyplatenými doktorke Viere Belkovej, vrátane odmien a sumou, na ktorú mala podľa vtedy platného zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov nárok, a to za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018. Termín ihneď. Po druhé, úseku ekonomickému a správy majetku mesta vypočítať rozdiel medzi sumou odvedenou na zdravotné, sociálne poistenie a daň z príjmu, vrátane odmien skutočne vyplateného doktorke Viere Belkovej a z príjmu, na ktorý mala podľa vtedy platnej legislatívy nárok, a to za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018, termín ihneď. Po tretie, prednostovi mestského úradu vyžiadať od finančnej správy, zdravotnej poisťovne a sociálnej poisťovne preplatky na poistnom a dani, ktoré vznikli protiprávnym vyplácaním platu doktorke Viere Belkovej za obdobie od 15.12.2014 do 34.2018, termín do 36.2018. A po B vyzýva Mudr Vieru Belkovú, aby rozdiel protiprávne poberaných finančných prostriedkov vrátila na účet mesta Turzovka, termín do 36.2018. Ďakujem pekne za prednesený návrh. Hlasujeme, pani poslanci. Ďakujem pekne. Zahlasovali 4 poslanci, proti boli 2 poslanci, zdržali sa 4 poslanci a 2 poslanci nehlasovali. Konštatujem, že váš uvedený návrh nebol schválený. No ja by som na margo toho teda aj ja niečo povedal. Hej. Veľmi dobre viete, že sme si dali zrobiť správnu analýzu, kde jasne vyplynulo, že predchádzajúci pán zástupca primátora bol do tejto funkcie ustanovený ako poslanec, aj napriek tomu, že ostal v zamestnaneckom pomere k mestu Turzovka. To nie je nespochybniteľné, všetci o tom vedia. Teraz bola novela zákona o obecnom zriadení, kde sa hovorí paragraf 11, odsek 2, funkcia poslanca je nezlučiteľná s funkciou po A starostu, po B zamestnanca obce, v ktorej bol zvolený, a teraz je doplnok, toto bolo platné, a neplatí, ak zamestnanec obce je dlhodobo uvoľnený na výkon funkcie poslanca. Toto je doplnené. A teraz, aby som vám prečítal komentár k tomu, prečo to bolo opravené. Hej. Zámerom je odstránenie stavu, keď zamestnanec obce je nutený v prípade zvolenia za poslanca obecného zastupiteľstva skončiť svoj pracovný pomer s obcou, keďže inak by došlo k nezlučiteľnosti funkcií. Doterajšia úprava znevýhodňovala uvedené osoby voči iným zamestnancom, ktorí sú podľa zákonníka práce zamestnávateľmi dlhodobo uvoľňovaní na výkon verejnej funkcie, pričom ich pracovný pomer zostáva zachovaný. Novou úpravou sa zabezpečí, aby zamestnanec obce, ktorého obec ako zamestnávateľ dlhodobo uvoľnila na výkon verejnej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva, mohol aj naďalej zostať v pracovnom pomere s obcou,
avšak bez aktívneho výkonu funkcie zamestnanca obce vzhľadom na právny inštitút dlhodobého uvoľnenia zo zamestnania na výkon verejnej funkcie. Tak ja by som teraz mal dať návrh, aby pán bývalý zastupca a poslanec, ktorý v zmysle tohto zákona stratil mandát poslanca a nemohol vykonávať automaticky funkciu zastupcu primátora, aby za 4 roky vrátil všetky finančné prostriedky. Žiadam ho, aby toto urobil. Teda keď oni toto, lebo vlastne toto robíte vy, túto propagandu. Vy veľmi dobre viete, že my máme zastupcu, ktorý za vašej éry bral 1600 eur a plus XX ďalšie veci a máme tu zastupcu na poloúväzku, ktorý bral 800 eur, chodil do práce tak, ako mal chodiť a vy toto, neustále toto robíte. Tak ja vás, pán poslanec a bývalý pán zastupca primátora, vyzývam, aby ste takisto postupoval, ako vyzývate aj tú pani zastupkyňu. Čo som ju nevyzval, ja vám vyzvem za chvíľu. No, tak ju vyzvete a už ste už vyzvali dopredu. Ako? Aby ste vedel, že teda, čo ste tu vy robili a to, čo ste tu ešte iné robili, to tu ani nejdem rozprávať, čo je, máme aj doklady od vyšetrovateľa, ako ste si tu vy určovali tie platy. Kto vám schválil ten plat? Váš plat pána zástupcu, ktorý ste ani nemal dostať, lebo ste ani nemohol byť zástupcom. No vy ste si ho určovali sám, ako ste chceli. Vy ste do zásad odmeňovania si dali dve formy, ktorá vám vyhovovala, to ste si robili. Vy ste nám na konci roka povedali, že bere dvojnásobok priemernej mzdy v národnom hospodárstve a na druhý deň ste si opravili dekret a dal ti a s dostatočnou platnosťou vám vyplácali mzdu 85% platu primátora. Toto ste tu vyvádzali. A vy teraz idete robiť, ktoré bo transparentne sme vám povedali, že bude na polovičný úväzok, že bude tu toľko a toľko a bude poberať toľko a toľko. Všetci o tom vedia, nikto to nezatajuje. Takisto môj plat. Keď bol plat pána primátora bývalého, tak to sa robilo, keď bolo neverejné zasadnutie. Vtedy sa o plate rozprávalo. Tuto nikto nič nezatajuje. Tu každý všetci dobre vedia, ako to je, ako to bolo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A toto naozaj sme sa hlboko tu klesli, aby sme takýmto spôsobom tu teraz vyťahovali, kto čo má zaplatiť a za koho má zaplatiť. To by sme tu strašne dlho sedeli. Pán poslanec Rejda. Vážení kolegovia, hlavne ty, pán primátor, nekrič po nás. Krikom nič nevyrieš. No ja to len, ak ste to vedeli. Treba sa pozrieť na jeden problém. A ten úmyselne neprehlušíte týmito nezmyslými demagogickými veciami, ale vy ako právnik ste vedome porušil zákon. Dlhodobo sme upozorňovali, že poberanie platu opakujem, je nezákonný stav. Bolo to pri každom záverečnom účte. Pred dvoma rokmi, ja si to dobre nepamätám, ale pán Brednostaj, že som ho vyzliekol do náha, novelizovali poriadok odmeňovania, on toto plne dvor tam niekde sa snažil dať preč. Ten platný stav bol do 1. apríla, čo ste vy rozprávali podľa zákona 36990 o obecnom zriadení, paragraf 25/8. Je na škodu, že vy sa opierate o účelové stanovisko pána Sotolára, ktorý tu do toho textu to dlhodobo uvoľneného nedal plne, ktorý zákonný stav bol. Za to sme mu zaplatili 3000 eur. To si dala zaplatiť pani zastupkyňa. Nehajte ma dorozprávať slušne, vydržte trošku. Takže ja by som k tomu chcel povedať, že tento problém nenastal iba v meste Turzovka, ale nastal, čo sa nám dostalo do uši aj v Bardiove a v Košice a v Starom meste. A tam dali zapravdu prokuratúre, že vy to radšetko transparentne upravujete. Pán Golis, tu nenastal problém len to, že sa nehlasovalo na tom prvom zasadnutí, ale to pochybenie prokuratúry smeru je úplne jasné. To, čo čítal aj pán poslanec Kompánek, že sú dva spôsoby odmeňovania, alebo boli v samosprave.
a to je po A, ak je dlhodobo plne uvoľnený zástupca primátora, to je hoci kde, má nárok na plat. Ak je uvoľnený, je úväzkom, to ma vôbec nezaujíma, má nárok na odmenu. My takéto veci aj v Dúzovke sme mali, čo bolo povedané, že pani zástupkyňa bola kedysi zástupkyňa na začiatku, je zaujímavé, že moja, a poberala tiež odmenu. Potom tam bola pani Hejčíková, pán Martin Kryščák poberal odmenu, a potom, keď sa stal dlhodobo plne uvoľnený pán Kobolka, tak sa mu narokoval plat. Tak to pochybenie smeruje ku tomu, že vy ste vedome, pán primátor, vedel, že ten zákon má tieto dve možnosti, lebo on to jasne hovorí, dlhodobo plne uvoľnený má nárok na plat. Tak vy ste nemal čo schvaľovať 20. či 15. decembra roku 2014 ten návrh, ktorý ste dali, aj s tým, že teda ja stále hovorím, že bere na vedomie, to by sme ani hlasovať nemali. Je tam není právny akt, však oni to dobre vysvetľujú aj judikatúre najvyššieho súdu, aj ústavného súdu. Čo je teraz ale pre mňa zaujímavé, pán primátor, chcem od vás otázky. Ten protest tu prišiel 23. februára. On bol adresovaný mestskému zastupiteľstvu. Vy ste mestské zastupiteľstvo? Keby som toto ja urobil, že by som to nedal mestskému zastupiteľstvu, by ste ma roztrhali v galošech. Druhá vec je tá, že pani krajská prokurátorka vám dala 30 dní na vyriešenie tohoto protiprávneho stavu. Vy ste sa na to úrozovka vykašľal, lebo nielen, že bolo februárové zastupiteľstvo marcové, dneska je 62. deň, preto sa pýtam. Prečo ste to nedal okamžite, neadresoval členom mestského zastupiteľstva? Adresoval som? Nehajte ma, doktor. Zamyslím, že dávate otázku. Potom si to náražím. Vy potom vymyslíte ďalšiu bajku nejakú. Tak... Ja stále trvám na tom, že tu došlo nie k mojemu alebo nášmu vysvetleniu, ale tak pani krajská prokurátorka to jasne nazvala, že došlo k pochybeniu platného právneho stavu. Teraz tým ostatným veciam dal zapravdu aj ten list, ktorý tu prišiel 28. marca, že to nebolo znovu prerokované. Hej, bolo konštatované pochybenie pre určenie platu zástupca primátora mesta. Takže po A, ja to zhrniem, my sme intenzívne upozorňovali, že ten protisprávny stav tu dlhodobo bol v dobrom. Nikto nežiadal nejaké peniaze, veci, len vy ste všetky tie snahy naše bagatelizoval, keď chcem povedať, zamietal pod koberec alebo necel si sa s tými vôbec zaoberať. To, čo je najhoršie z toho všetkého, že znovu idete do protiútoku a snažíte sa nejaké veci spochybňovať. Pán primátor, vy, aj ty, Viera, ja ti to po tých rokoch, lebo tie sa teším na to, kedy odtiaľ to odídem, lebo možno som rozmýšľal, že budem kandidovať za primátora znovu, aby sa tu dostala normálnosť. Kto sa smeje, potvrdzuje to, čo robí. S tým, že tento stav a trestné stíhania ste tu začali dávať vy. Vy ste to začali, Barian, odpoviem, ja som ti chcel odpovedať. Pán Goli, vy ste nepočul, čo povedal pán poslanec Chudej, že keď som hlasoval aj za Rejdu, tak mi vynadal Ľubo Golis. To ste sa takto znižoval ku tomu, aby ste si tu strážil tú väčšinu, ktorú ste tu napájal. A ja toto dávam všetko bokom, hej. Vy ste začali tú nenávisť a trestné stíhania na všetky tieto veci. Lebo to, čo sa pýtaš hlavnej kontrolorky, to bolo všetko v trestných podaniach. A všetky tie trestné podania boli odmietnuté. Však som mal skoro vyšetrovacú izbu po ukončení primátorskej funkcie na polícii.
Dneska by sme sa mali zmocniť toho nejakým spôsobom, lebo ten skutok sa stal, nejako to je na Slovensku dané. Ja nehovorím, že nejaký návrh a udávať sa a neviem čo všetko, ale to protiprávne konanie je tu bezesporu zachytené. A teraz my by sme sa mali zmocniť, jedna vec je, že sa urobí poriadok nový odmeňovania a teraz nejde ani o rejdu Belkovú a neviem, kto tu bude, ale aj tí poriadky, toto nám dáva za príklad, aby sme ich pripravovali abstraktne, nie aby to sa šilo niekomu na mieru, ale pripravovali normy také, ktoré budú slúžiť pre budúcnosť všetkým, ktorí tu v úvodzovkách nastúpia. Môžem odpovedať, pán poslanec? No tak ja by som tiež bol rád, že čo ste vy podali na mňa to trestné oznámenie, ako to vyšetrovateľ ukončil, to by ste tiež mohol povedať. Vy ste na mňa podali to trestné oznámenie. Ktoré? No v tejto veci. Že pani zástupkyni vypláca mne nelegálne peniaze. Moje trestné oznámenie išlo po tom, čo ste dali 7 trestných... No dobré, ale však povedz... Čo ste dali 7 trestných oznámení na mňa a sedel som... Aký 7? Však povedzte 7, kerých 7, povedzte. Ja to tu mám. No povedzte 7, povedzte. Váš právny dokument... Ale ktorý 7? Súlad platu Kobolku. Súlad Kobolku. A však to je pravo... Ja nemám rozprávať. Súlad platu Kobolku v tom, že bol aj zástupca... A však to je jasné, tu som to predstav. Insignie. Jak sa volá, Tkačíková, všetko to tu je. Tkačíkovú tam nemáte, žiadnu Tkačíkovú. Pán Golis, vy ako poslanec ste tam ňural, začal ste to robiť. Tak tu nerozprávajte takéto blúdy. No, to je za prvé, že 7 žiadnych nebolo. To, čo som dal, to si povieme, čo bolo. To, čo som prečítal teraz, to je pravda. A je tu aj uznesenie o tom, že tento trestný čin je premlčaný, čo sa týka pána poslanca Kobolku alebo pána zastupcu. A tento zákon, ktorý tu teraz momentálne je upravený, už je v tom teraz poriadok, nám to dáva jasne za pravo, že to nedáva žiadny pán Sotola, že aj dáva to ten právnik, ktorý vlastne, alebo právne oddelenie, ktoré tento zákon tvorilo. Toto nám dáva jasne za pravdu, že ten stav bol nezákonný, on stratil mandát a ešte keby sme išli možno, že do hĺbky, by sme mohli spochybniť aj niektoré právne akty, ktoré tento kvázi pán zástupca tu vykonával. Ale my naozaj skutočne nechceme mestu Turzovka škodiť, ani nejaké, tieto sme nerobili v týchto veci, ale vy, vidím, čo robíte, to je strašná nenávisť. To je strašná nenávisť a nikto nemôže nikto nemôže spochybniť, že toto tu bolo transparentné, každý vedel, že tu pracuje na 50%, každý vie, že tu pracovala za 800 eur, každý to všetci to dobre vedeli, nikto jej nedvíhal žiaden plat, neopravoval a tak ďalej. Ja si za týmto svojím stojím, je to právny názor krajskej prokuratúry, ale ja som stále toho názoru, že vykonávala tú funkciu dlhodobo uvoľnená, je to postačujúce na to, aby to teda mohla vykonávať. Pán poslanec Kompa, nech sa hlási s faktickou. Áno, ďakujem za slovo. Chcem len povedať jednu vec, že opätovne zacitovať pán primátor stanovisko. Primátorovi bolo predložené stanovisko spoločnosť Diabin SR Turzovka, ktorým bolo potvrdené dlhodobé plné uvoľnenie MUDr. Viery Belkovej na výkon zástupcu primátora. Pýtam sa, aké je to dlhodobé plné uvoľnenie, keď pani zástupkyňa má uväzok vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni 37 hodín týždenne. To je podľa vás dlhodobé plné uvoľnenie? To je plné uvoľnenie, áno? Keď ona normálne pracuje. Ja som dostal potvrdenie, mám potvrdenie. Tak ste si ho mali preveriť, za prvé. Áno? Takže to je jedna vec. Za druhé, ešte ste neodpovedali na otázku pána, tuším, že rejdu, neviem, či som ho počul dobre, že prečo ste zatajili poslancom poštu a kto vám dal poverenie alebo mandát na to, aby ste vy odpovedali za poslancov mestského zastupiteľstva? Kto vám to dal toto? Ukážte mi uznesenie nejaké. Ja som vám to dneska predložil. To mňa povedzte, kto vám dal mandát. Nie, že ste mi to dneska predložili, my ste nám to mali dať 28.2. Dneska je koľkatého? 25.4. Vy si robíte, čo chcete na tomto úrade, pán primátor. Viete? Takže asi takto to je celé. Ďakujem. Dobre. Pán poslanec Mravec. Ja by som možno, že chcel len vedieť, mi to možno pán prednosta ozrejmi, aký by bol teda rozdiel, Štefán, teda z uznesenie mu neprešlo, teda na finančnú úsek, aký by bol rozdiel teda medzi tým platom a odmenou, veď však je to jasné, že je to
ja neviem, 824 eur platu. Ja si nemyslím, že by tam bol nejaký hornobilný rozdiel medzi tým, či je to plat, alebo je to odmena, či je dlhodobo plne, alebo dlhodobo uvoľnený, pretože každý z nás mal o tom vedomosť a prešlo to, možno že neuznesením, ale všetci to zobrali na vedomie, však je to aj v tej upozornení prokuratúra uvedené, že Mestské zastupiteľstvo v Trutnovke na ustanovujúcom zasadnutí konanom dňa 15.12.2014 prijalo uznesenie číslo 1/2014, ktorým pod písmenom B, bod 6, 5 a 6 vzalo na vedomie písomné poverenie primátora mesta, ktorým poveril MUDr. Vieru Belkovú, poslankyňu Mestského zastupiteľstva, zastupovaním a súčasne Mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie určenie platu MUDr. Viery Belkovej, zastupkyni primátora. Čiže neprešlo to uznesením, ale všetci jednoducho v časti berie na vedomie, to na vedomie zobrali. Prešlo to nadpolovičnou väčšinou, či už, ja neviem, je rozdiel medzi uznesením a berie na vedomie, ale všetci to zobrali na vedomie, vedeli. A pokiaľ by neboli s tým vyzrozumení, no tak mohli, ja neviem, zdržať sa hlasovania alebo nehlasovať. A nemyslím si teda, že by nejakej ťažkej strate došlo, že či to bude odmena alebo plat. Pokiaľ to vykonáva na 50%, tak mne to ako 824 eur nejaká hornobilná strata teda osobne nepríde. Ja môžem k tomu, pán poslanec, povedať to, že keď tu bol zástupca, tak ako oni tu rozprávajú, tak tu prišiel leda kedy, jak sa hovorí. Ale pani zástupkyňa chodí pravidelne do zamestnania. Tak ja vidím v tom takýto rozdiel. A chodí takisto na spoločenské akcie a na tie, ktoré teda reprezentujú mesto a tým pádom je to tak, ako som to tam teda deklaroval. Pán poslanec Rejda. No, ja chcem len zareagovať na to, že pán Golis, tie právne stanoviska, ktoré nie sú jasné, od toho Sotolára, čo znovu čítate, všetky, ktoré som vám tu čítal, idú v vodstvo. Aj týmto prokurátorským oznámením je tu kvalita pána Sotolára, tí právne stanoviska. 3000 eur to sa. Tak sa nehrábajme právnymi stanoviskami, ale Martin to tu trošku bližšie snažil pomôcť a vyriešiť. Jedna vec je pre vás, Martin. Zákon je nad nami. Ten zákon hovorí, kto je dlhodobo plno uvoľnený, má nárok na plat. Kto nie je dlhodobo plne uvoľnený, má na odmen. Ja som si toto vymyslel. No vidíte, je to zásadný rozdiel, lebo tá odmena, ja neviem, to v poriadku odmeňovaní bolo, neviem, koľko eur to tam bolo, lebo ona dokonca sa počíta, keď som pozeral na tých ostatné mesta, Bardejov a neviem čo, z nejakej minimálnej zdy, tam sa nejaká tiež procedúra v tom poriadku odmeňovaní mala objaviť. Tak nikto tu nesie znižovať takéto veci, ale tu si treba povedať, že ten zákon bol porušený. A nielen uznesením, a ja stále trvám na tom, ako čo je to zobere na vedomie. A tá judistika, ona to tu rozpráva o tom, že aj ústavný súd, aj najvyšší súd rozprával o tom, čo je bere na vedomie a ako by sa malo uznesenie tvoriť a formulovať a všetky tieto veci. Takže nejde o to, aby sme sa aj poučili, ale aj povedali, to som ja očakával, stala sa chyba. Takže to by bolo od vás, pán Golis. Pán poslanec, je to názor krajskej prokuratúry, ja to beriem. Hej, berieme to za to, že to teda povedal. Nemáme žiadne súdne rozhodnutie, hej. To je podstata. To môžeme výklad plne, plne. Ja chcem len odporučiť, judikatúra súdu najvyššieho aj ústavného súdu, si na to pozrite, týmto prípadom je plná. No, dobre, a teraz, keď ste teda taký, ste vy spravodliví, chcete povedať, že to akisto ten pán zastupca, ktorý vykonával v predchádzajúcom období, bolo to správne, či to bolo nesprávne, čo poviete, keď ste čítali judikatúru? Ešte raz. Či to je správne, či mohol byť aj prednostom vo funkcii ostať. Ja si myslím, že áno. No to... Ja si myslím... Nechlete tu, pán Golis, 2-3. A čo to si... To nebol prednostom. Ja som mal zastavený výkon... Ale to nie, že zastavený, vy ste bol v pracovnom procese. No, ja som bol zastavený výkon... Ale to žiadne zastavenie neznamená, vy ste mohli skončiť pracovný pomer. Si vykladáte zákony podľa seba, tak dopadom aj chronikom. Tak si to tu pozrite, ten zákon. Čítali sme tu uznesenie prokuratúry. Čo máte urobiť s chromikom a teraz sa s chromikom... Ale chromika nechajte na pokoji, teraz sa zaujímame o vás, lebo vy ste tu narobil galiby. Pán Kobulka,
Vediete to, pán primátor, ešte? Áno, vediem, lebo... Nervami trošku... No nie som nervami, lebo ja som len teda, keď vy sa domáhate, že sa máme nad tým za... Ja chcem dokončiť aj tú pripomienku, že ten stav, ktorý tu citujete, úvodzovka, vychádzal z toho platného poriadku odmeňovania, a keďže Kobolka bol dlhodobo plne uvoľnený, ten zamestnanecký pomer, to si tu vysvetli v druhej časti, to mi ako, či bol prednosta, neprednosta, to ste dali na trestné oznámenie. Ale je to jasné, že tam bolo, a to si pamätáte, a ja chcem, nájdem tú zápisnicu a budem to tu čítať, keď som pána prednostu niekoľkokrát upozornil, číta, je to tamto plne, keď to chceli znovu odtiaľ dať preč, dlhodobo plne uvoľnený. Lebo boli podľa platného zákonného stavu dve cesty, to sme si tu vysvetlili. Takže ide o to, aby sme sa tu dostali niekde ďalej. Jedna taká škandalozná vec je, že snažíte sa, nevysvetlili ste to, prečo ste tú poštu zadržal a nedal poslať. To je hanba, to je prvá vec. Druhá vec je teraz ten spor, treba nejako vyriešiť, nejakým spôsobom, my to nechceme hnať. Na koreň veci, nejak veci, aby sme sa poučili z tomu. Ja stále trvám, všetky tie normy by sa mali prijať tak, aby sa abstraktne v budúcnosti tieto všetké kolízie odsunú. Dobre, ďakujem. Pán prednosta, slednejšie povedať. Pane poslankyne, pani poslanci, keby sa v meste venovala tá energia takáto, ako sa venuje mestu, tak to by bolo plne super. Ja chcem jednu vec povedať. Výkon funkcie poslanca je výkon práce vo verejnom záujme. Hej? Tak ako, čo ja viem, že je niekto členom volebnej komisie a tak ďalej. Tak ako dneska tu sedíte, primátor zvolal mestské zastupiteľstvo a vás pozval. V zmysle tej pozvanky, ja neviem, sedí tu pán Bakajsa, pán Birka, pán Kadura, pán Kobolka, nebudem ďalej menovať, museli prísť za zamestnávateľom, aby ho uvoľnil zo zamestnania, lebo dneska je normálne zamestnanie. Takže v podstate zamestnávateľ ich uvoľnil, ale na základe tej pozvanky už nemôžu zajtra neprísť do zamestnania. Čiže to je krátkodobé uvoľnenie výkonu funkcie. Zákonník práce ako základná právna norma hovorí o dlhodobom uvoľnení, nehovorí o dlhodobo plnom uvoľnení. Druhý spôsob výkonu funkcie je to, že teda niekto sem nepríde len na toto zastupiteľstvo, alebo keď ho pozvú, alebo proste, ale vykonáva funkciu, poviem príklad, na 2 hodiny denne, na hodinu denne, na 3 hodiny, alebo tak, ako to vykonával predchádzajúci pán zástupca starostu na 8 hodín. Takže to je dlhodobo plne uvoľnený poslanec. Hej? Teraz zásadný problém je, že presne toto spôsobovalo problémy po celom Slovensku, lebo v zákonníku práce je napísané dlhodobo uvoľnený, v zákone o obecnom zriadení je dlhodobo plne uvoľnený. Sú nejakí pamätníci, ktorí ešte keď si zoberiete štatút mesta Turzovka, tak ešte tam je v tom štatúte mesta Turzovka aj napísané vypustený paragraf dlhodobo plne uvoľnený poslanec, ani to nikto neopravil v tom štatúte. A pretože to zo zákona už dávno zaniklo a pretože ostalo toto v paragrafe 25, neviem teraz v ktorom tom paragrafe. A každý sa tu hrá v podstate oslovíčka dlhodobo plne, ale dlhodobo plne, môj názor, mám tiež niečo preskakané v samosprave, je, že dlhodobo plne je aj ten uvoľnený, ktorý chodí a bude tu na jednu hodinu by som povedal denne. Čiže toto je môj názor. Problém zásad, ktoré sú, je, že teda, a toto má pani prokurátorka absolútnu pravdu, lebo sú veci, že od toho je tu štatutár, primátor, aby podpísal tú zmluvu s tou Slovenskou sporiteľňou na úver. Nepodpisuje ju zastupiteľstvo.
zastupiteľstvo len schvaľuje. Od toho je tu ten štatutár, aby chytil a túto zamestnankyni Staškovanovej alebo Masnicovi určil plat. Ale poslancovi nemôže určiť plat. A toto je celý problém, ktorý bol v zásadách odmeňovania, že zásady odmeňovania boli napísané tak, že splnomocnili zásady určovať plat zástupkyne primátora primátorovi. No, čiže a jednu vec ešte chcem povedať, lebo vy ste na niečo, ako hovoríte, že ste upozorňovali, ja to nikdy nepopieram, že ste na to neupozorňovali, ale prvé upozornenie je to 3 roky. Podal neviem teraz kto, trestné oznámenie. Hej. Výsledok toho trestného oznámenia na mesto neprišiel. Podané boli na prokuratúru okresnú. Hej. Výsledok toho prešetrovania zásad odmeňovania na mesto neprišiel. Hej, lebo prišiel vám domov, niekomu, neviem, kto to podával, či pán Kompanek, alebo kto. Jediné, čo teda sú tu normálne vzťahy s pani kontrolórkou, keďže ste prijali uznesenie, ona podala podnet na prokuratúru a keď jej z okresnej prokuratúry prišlo vyjadrenie k tomuto problému, tak okresná prokuratúra nezistila žiadne pochybenie. Takže mesto Turzovka nič neriešilo. Hej. Áno, je tu teraz upozornenie prokurátora, ktoré prišlo pánovi primátorovi a preto ho mestský úrad pripravil dokumenty a v ďalšom bode zastupiteľstva to rieši. A to upozornenie je, že sa má prejednať toto upozornenie na najbližšom zasadnutí a pri určovaní platu, respektíve odmeny zastupcu, postupovať v budúcnosti v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Takže možno je tu fakt ako zbytočne veľa vášni a zbytočne veľa vecí. Pred chvíľou ste schvaľovali, pani kontrolórka super napísala k úveru. Hej? Kto si to prečítal, nikto ju nepochválil. To sú tam tie podstatné veci. Mesto môže byť zadlžené do 60%, ona tam pekne to vypočítala, krásne a tak ďalej. A prečo ste to len zobrali na vedomie, keď je to taký dôležitý dokument? A dneska vravíme, že to zobratie na vedomie nemá právnu silu, žiadnu a tak ďalej. No tak akože nemá právnu silu? Tam, že bolo zobraté na vedomie, áno, je to chyba. Hej? Je to chyba, že teda plat zástupcu primátora má určovať mestské zastupiteľstvo a má to byť schválené uznesením. Je to chyba jasná, zretelná, ale bolo to dané na to mestské zastupiteľstvo, bolo to zobraté na vedomie uznesením. Nebolo to nikde, že to je napísané niekde v nejakej diskusii alebo neviem kde. No takže prirodzene, že to, čo sa tu dohadujete, je to aj do budúcnosti. Absolútne. No tak treba sa z týchto vecí poučiť a v podstate ísť dopredu a nie stále, veď to tu sa nedá na mestskom úrade pracovať. Ja už mám takýto fascikel, čo odpovedám, hej, na proste všelijaké. Ja ani neviem, bol som 16 rokov starostom, ale som ani nevedel, že také inštitúcie má Slovenská republika zriadené. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Nekurancová s faktickou. Ja len naozaj v krátkosti. Ja chcem povedať, že toto je presne ten krásny prípad a príklad, ako my tu spolupracujeme, respektíve nespolupracujeme. Na jednej strane tu budeme rozprávať a schovávať sa niektorí za občanov a na druhej strane, keby pri dobrej vôli sme normálni, dospelí a myslím si, že všetci rozumní ľudia, zobrali sme to na vedomie, teraz to máme len slovíčkom schválili, premenovať. To, čo Martin povedal, Mravec. Takisto by to bolo prešlo, a možno, že ešte keby sme odmenu schvaľovali, to, čo on sa pýtal na ten rozdiel. Možno, že by sme ešte pani zástupkyni ešte vyššiu odmenu schválili, ako má tento plat. O čom sa tu akože teraz bavíme? Mne to tu fakt prípada ako prezentovanie
Rejda, Kobolka, Kompánek. A stále dokola. A my tu akože čo? My sme tu prišli o 9. si vás tu počúvať do 19. hodiny alebo do 20. Veď náš čas je drahý, ľudia, veď trošku si to už aj uvedomme. Veď chceme to urobiť alebo to nechceme? To akože to je svetový význam toto? Veď už nebuďme smiešní. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Pán poslanec Kobolka sa hlasí. No, ďakujem za slovo, takže keď ste si ma zobrali do úst, tak ja budem v tom pokračovať. To, čo povedala pani Nekoramcová, je mi ľúto, že pochybenia pána Golisa a pani Belkovej prirovnávate k nejakému stavu spred 4 rokov, alebo možno ešte ďalej, čož je naozaj smutné a stále to len potvrdzuje o tom, kto tu ten slovník my a vy zaviedol. Už to tu bolo povedané, takže ideme znova v tejto téme pokračovať. Takže prosím vás, pán Golis a pani Belková. Zásady odmeňovania boli schválené 2.3.2011 a podotýkam jednomyselne, to znamená, hlasoval aj pán Golis, aj pani Belková o tom, že táto kompetencia, ktorá je presne vymedzená, alebo bola presne vymedzená v zásadách odmeňovania vo vzťahu primátora, zástupca primátora, bola v podstate tu na určená. Niekoľko podaní bolo, samozrejme, všetko bolo nejakým spôsobom prešetrované, vyšetrované. Ja neviem o žiadnom nejakom inom ďalšom vyšetrovaní, len o tom, čo už tu bolo niekoľkokrát povedané. Viera, keď si zobrala tie platy, koľko máš ty plat? Môžeš povedať ešte raz? Ja som mal presne taký istý plat ako ty. Akurát, že ja som tu sedel 8 hodín a ty tu sedíš 4 hodiny. No. Čiže keď sa budeme baviť o tom, že ja som mal 21 000 ročne hrubý plat, tak to je presne taký istý plat, ako máš ty, akurát, že ho máš na polovičný úväzok kratený. Tak povedz Turzovčanom, že aj ty berieš 21 000 len na polovičku, lebo tu sedíš iba 4 hodiny. Ja som tu sedel od rana do večera, nebolo to 8 hodín. Ďalšia vec. Tak si si dal za to zaplatiť. Ja som si vôbec nedal za to zaplatiť. Za to si hlasovala aj ty, aj s pánom Golisom. Ďalšia vec. Ja som nikdy nehlasoval za svoje odmeny tak, ako si ty hlasovala minulý rok v decembri. Treba si pozrieť uznesenie, kto hlasoval za odmeny pani zástupkyne. Aj pani zástupkyňa si hlasovala za svoje odmeny. To je morálne? To je morálne, sa pýtam? No tak potom sa teda pozrieme na tú morálku odniekaľ inak. Už to tu teraz povedal prednosta. Zákonník práce, prosím vás, je nadradená norma, čo sa týka pracovnoprávnych vzťahov. Ja mám vyjadrenie Ústavného súdu, kde absolútne nespochybnil moje ústavné práva ako zamestnanca prednostu mestského úradu, ktorý si požiadal o dlhodobé plné uvoľnenie zamestnávateľa v súlade so zákonníkom práce a bolo mu vyhovené. Takže ja som nevykonával, pán Golis, v žiadnom prípade ani súbeh zamestnania, ani výkon mandátu poslanca. To tu nikomu nepodsúvajte. Ja som išiel plne v súlade so zákonníkom práce a s legislatívou, ktorá bola daná. Takže ja som nastúpil výkon poslanca až vtedy, keď mi bola prerušená pracovná zmluva. A potom som zložil poslanecký sľub, kedy som už nejakým spôsobom nevykonával funkciu prednostu a nebol som v zamestnaneckom pomere, v tom aktívnom zamestnaneckom pomere. Teraz práve aj dnešná novela práve potvrdzuje ten vzťah, čo to povedal aj pán Rejda, že jednoducho tieto veci neboli v Turzovke. Nebol som jediný, ktorý nejakým spôsobom vykonával takýto mandát. Ale Ústavný súd jasne povedal, že zákonník práce je nad zákonom 369. Dneska sa to opravuje po niekoľkých rokoch. Tak ako aj ten nesúlad, ktorý tu doteraz bol, tie slovíčka dlhodobo a plne. Áno? Takže rozdiel medzi výkonom zástupcu primátora, ktorý som vykonával ja som bol naozaj dlhodobo a plne uvoľnený. Bohužiaľ, pani súčasná zástupkyňa není a nebola dlhodobo plne uvoľnená. Toto už predložil aj pán poslanec Kompánek pred chvíľočkou. K tomu prosím vás, keď si prečítate znenie, ktoré v podstate máme na stole, upozorňuje prokuratúra, je tam jasne povedané.
Pokiaľ krátkodobé uvoľnenie pre riadny výkon funkcie nepostačuje, môže starosta s zástupcom starostu dohodnúť dlhodobé plné uvoľnenie zo zamestnania na účely výkonu funkcie zástupcu starostu. Podľa paragrafu 136 odstavec 2 zákonníka práce zamestnávateľ v tomto prípade uvoľní. Zamestnávateľ je každý, aj mesto, aj firma, aj Kia, aj Volkswagen, musí to urobiť. Proste tak je viazaný každý zamestnávateľ na Slovensku týmto právnym predpisom. Uvoľní zamestnanca dlhodobo na výkon verejnej funkcie. Pracovný vzťah s doterajšom zamestnaní zostáva zachovaný. Poslanec nesmie byť pre výkon svojich práv ukradený na pracovnoprávnych výkonoch. Takže čo sa stalo? Požiadal som o dlhodobo plné uvoľnenie, dostal som z mesta vyjadrenie, že ma uvoľňujú, zastavujú mi vyplácanie mzdy podľa zákona o verejnej službe a podľa zásad odmeňovania, ktoré ste schvaľovali aj vy, by bol určený plat od obce, tak ako zákon hovorí. Z právnej úpravy teda vyplýva, že dlhodobo plne uvoľnený zo zamestnania je taký poslanec, ktorý je uvoľnený na dlhé obdobie nepretržite a v celom rozsahu, nielen čiastočne. V dôsledku čoho mu nepatrí mzda, čo som teda nepoberal, ani náhrada mzdy od zamestnávateľa, ktoré je v pracovnom pomere. V tomto prípade mu prináleží primeraný plat, ktorý mu určí obecné zastupiteľstvo. Nedokáza však vzniku zamestnaneckého vzťahu s obcou. Takže ja som nemal žiadny súbeh nejakých zamestnaneckých pomerov. Ja som prerušil, bolo mi poskytnuté dlhodobé voľno na výkon funkcie zástupcu primátora, bol mi určený zásadami, ktoré ste hlasovali aj vy, bol mi určený plat. A to je zásadný rozdiel, lebo o zásadách hlasovalo mestské zastupiteľstvo v schvaľujúcom uznesení, nie že ich zobralo na vedomie. Rozdiel medzi berie na vedomie a schvaľuje je práve v tom slovičku, ktoré je zásadné. Ďalej chcem podotknúť, že keďže sa to prešetrovalo, vyjadrenie, ktoré mám k dispozícii, postačovalo v podstate, nič nespochybnilo v podstate v tom konaní, ktoré sme nejakým spôsobom v minulom funkčnom období mali, pretože mestskému zastupiteľstvu podľa zákona 369 je vyhradené schváľovať zásady odmeňovania poslancov a funkcionárov mesta. Takže keďže mu bolo vyhradené, tak sa toho mestské zastupiteľstvo aj zhostilo. Ešte raz opakujem, hlasovali za tieto zásady aj pán poslanec vtedajší Golis, aj pani poslankyňa Belková. Takže neviem, čo chcete teraz spochybňovať. Áno, a riešme tu teraz pani zastupkyňu primátora Belkovú, pretože to je problém, nie to, čo bolo. Problém je tu teraz, máme na stole uznesenie prokuratúra, alebo teda upozornenie o tom, že jednoducho je tu nejaký neprávny vzťah a máme ho nejako doriešiť. Dostali sme ho po dvoch mesiacoch, už to tu bolo niekoľkokrát povedané, okrem februárového zastupiteľstva sme mali aj mimoriadne. Mohlo to byť predložené, tak ako dneska sme dostali na stôl stanovisko auditora, kedykoľvek. Je zaujímavé, že naozaj sa to dostalo až po dvoch mesiacoch. Takže ja si myslím, ak pani poslankyňa, pani zastupkyňa, máš trošku úcty k sebe a k tomu, čo propaguješ, tak mala by si samozrejme prijať zodpovednosť a tieto peniaze, ktoré neoprávnene berieš, mala by si ich mestu vrátiť. Všetko? Áno, zatiaľ. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ja len znova zdôrazňujem, že som to nechcel predložiť na zastupiteľstvo, ktoré sme mali bez kamier, bez, jak sa hovorí, neplánované zastupiteľstvo, preto tu máte. Nič sa neodneskorilo. Vidíte, všetko ste si mohli povedať, ako ste si povedali, by povedali vtedy, tak si to poviete aj teraz. Len vám znova zopakujem túto jednu vetu. Pán bývalý zástupca. Zámerom je odstranenie stavu, keď zamestnanec obce je nutený v prípade zvolenia za poslanca obecného zastupiteľstva skončiť svoj pracovný pomer s obcou. Počujete? Skončiť pracovný pomer s obcou, keďže inak by došlo k znezlučiteľnosti funkcií. Ale my sme to vedeli a my sme to robili, ale nerobili sme tú komédiu. A vy tú komédiu robíte ďalej. Prednosta mesta nie je funkcia na mesta, je zamestnanca. Rozdiel nezlučiteľnosť funkcií a nezlučiteľnosť pracovného pomeru s funkcií. No tak ja furt do kolečka, že musí ukončiť pracovný pomer a on to stále bude praviť do kolečka tu, stále. Áno, lebo ja mám uznesenie z ústavného... Ale to ma nezaujímaš, a tu je zákonodarca pre Boha svätého, tak to už nikto, žiadny pán Sotolaš, to nikto už nie, tu je zákonodarca, tu to je vysvetlené, je to jasné. Je uznesenie vyšetrovateľa, je jasné, premlčaný trestný čin spáchaný bol, dokonaný.
Nikto vás nevyzýval, až vrátite platy, až ešte by sme si mohli ďalej ísť do detailov, že teda podpisovanie a tak ďalej, či je to pravoplatné a tak ďalej, keby sa niekto do niečoho domáhal. Na čo to robíme? No presne tak, do toho sme ješitní a stále niečo chcete a stále sa niečo tu ukazuje a stále sa na niekoho niečo vyťahuje. Toto je tá vaša vec, ktorú tu vy chcete vlastne tu dneska zdôrazniť. A odstranenie stavu je takého, že tak ako odstranili vo vašom prípade, že nemusíte ukončiť pracovný pomer, tak odstranili to slovičko plne. A dlhodobo môže takisto pokračovať, ako to bolo doposiaľ. Na týchto dvoch slovičkách tu všetko toto stojí. A prečo my tu toho dramatizujeme? Čo tu teraz dramatizujeme? My sme pripravili v druhej časti potom tie veci, aby sme to dostali do takého stavu, ako si vlastne prokurátorka žiada. A ja by som sa to teda opýtať, že či aj ten váš plat, teda keď už by bol legálny, či sme to my na zastupiteľstve schvaľovali. Neschvaľovali sme. A pani prokurátorka tu jasne hovorí, aj tomu, aj čo je dlhodobo uvoľnený, aj čo je taký, musíme to schvaľovať uznesením. A toto bolo v pravomoci pána primátora, ktorý pán primátor určil, aký plat budete poberať. Tak my nejdeme tu robiť z toho dramu, ale povedzme si tak, ako to v skutočnosti je. Faktickou sa hlási pán poslanec Kompanek. Ďakujem za slovo. Pán prednosta, áno, ako keby sa taká pozornosť venovala iným veciam. Áno, tak ako dneska by sme nemuseli rozoberať úver, že keby sa speňažil, lebo tak, ako sa robiť má napríklad, že? A ja som trestné oznámenie nepodával žiadne, takže ako neviem, prečo spomínate zase moje meno. Dobre? No veď, ale však ešte to spomenuli ste moje meno medzi tým, takže ako potom. No a pani doktorka Nekorancová, áno jasné, nenávisť, zviditeľňovanie, samozrejme. Lenže, kolegovia, toto je dôležité, ako čo si majú občania o tomto myslieť, že záverečný účet. Pri daňových dlžníkoch, ktorým presiahol dlh sumu 30 eur súhrne za roky 2014, 15 a 16, sa zriadi za všetky daňové nedoplatky, založné právo na nehnuteľný majetok v prípade, že dlžník je jeho vlastníkom. Tak áno, tak ako nechcem nikoho sa dotknúť, ale na chudákov, biedákov meter máme, hej, a na sami na seba sa budeme pozerať trošku iným metrom, hej, pani doktorka Nekorancová. A teraz vám prečítam ten sľub, ktorý ste tu čítali, aby ste tomu rozumeli, že sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy. A pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Takže prosím vás, nezľahčujte to, hej. Bolo tam porušenie zákona, hej, a ide o to, kto ako sa k tomu postaví. A, hej, takže na ľudí, ktorí dlhujú mestu na daniach sa, o tých sa vieme postarať, ale o samých seba sa ako si postarať nevieme, že? Ďakujem za slovo. Pani poslankyňa Majtanová. Takže ja tiež ďakujem za slovo. Tiež by som chcela len povedať, že keďže sme zobrali na vedomie plat pani zastupkyne, odhľadom do toho, že sme osobné priateľky, tak ako s mnohými s vami, dovolím si tvrdiť, že je to tiež osoba, ktorá do toho dáva maximum, všetko to, čo vie, všetky tie svoje skúsenosti, svoje vedomosti, svoje známosti. Myslím si, že pomáha tomuto mestu, pomáha nám všetkým. To je jeden pohľad, ale druhá vec je, že sme zobrali na vedomie jej plat. To, že ste upozornili, alebo teda neviem, kto je ten písateľ, kto dal ten podnet, je možno dobré do budúcnosti, to ste povedal podľa mňa správne, pán poslanec Rejda, že napraviť to do budúcnosti. Ďakujem za vysvetlenie, pán prednosta, pretože my, ktorí nie sme právnici a tieto právne kľúčky dlhodobo uvoľnení a krátkodobo a tak ďalej, my sa bežne s tým nestretávame. Ja som v tom až taký problém nevidela, ja v tom vidím len problém, že chceme alebo nechceme. Ja by som podporila ten návrh a chcem iba reflektovať na to, čo tu píše pani prokurátorka, že sa noveloval ten zákon 70 roku 2018 od 1.2.2018. Ona nás upozorňuje, že by sme na najbližšom mestskom zasadnutí mali prerokovať túto správu, takže ja by som potom podporila ten návrh, aby sme do budúcnosti, pretože my sme to v podstate ako keby kopírovali. My sme v tom vôbec nikto nehľadali nejakú vec, že ideme niekoho zvýhodniť.
Myslím si, že aj vy, keď ste niečo robili a stalo sa a tých pochybení nebolo jedno ani dve, myslím si, že, to, že ste to neurobili tiež zámerne a zákerne, lebo toto je kolektívna vina v tom prípade. A nemôžeme to teraz povedať, že je za to zodpovedná len pani zástupkyňa. Toto ma napadlo pri tej rozprave, ktorá tu vyplynula, takže ja určite budem za to, keď sa bude hlasovať, že dajme to do poriadku a teda odsúhlasme plat zástupcu v súlade so zásadami odmeňovania. Ďakujem. Pán poslanec Birka. Ja by som chcel povedať v tejto veci, že pani prokurátorka tu dáva iba upozornenie, pretože prokuratúra, ako vieme všetci, tak tí, čo väčšinou s tým robia, tak vieme, že keď tam dojde zneužitie pravomoci, tak to podáva automaticky podnet na začiatie trestného stíhania a automaticky je tam nejaký výnik. V tomto prípade by ste, pán primátor, bol asi vy výnik, takže by ste zneužil pravomoc verejného činiteľa. Pani prokurátorka tu nedala žiaden takýto podnet na začiatie trestného stíhania, neviem prečo, lebo neviem prečo ho nedala, keď je tu porušenie zákona, ale tu bolo pekne napísané tu a myslím si, že nemusím sa o tom ani ďalej rozprávať, kde vyššie uvedené požiadavky platia aj pre uznesenie zastupiteľstva, ktorým sa určuje plat alebo odmena poslanca mestského zastupiteľstva. Z uvedeného dôvodu nepostačuje, pokiaľ mestské zastupiteľstvo odmenu či plat zoberie len na vedomie, tak ako to bolo v prípade uznesenia mestského zastupiteľstva Trzovka zo dňa 15.12.2014. Boli sme o tom informovaní, tak ja by som povedal, že nemusíme o tomto ďalej rozprávať, zoberme to, schválme to a pokračujeme ďalej, pretože nie je to naplnená skutková podstata trestného činu, ja si myslím, je to iba upozornenie a názor pani prokurátorky, ďakujem. Pán poslanec Kobolka. Ja som prihlásil. Omylom som možno zmačkol, ale chcem len vysvetliť ešte jednu vec, teraz to povedal Martin Birka, rozdiel medzi súčasným upozornením a to, prečo v podstate všetky veci, ktoré poskytoval vyšetrovateľom pán Golis, keď bol poslancom mestského zastupiteľstva, je rozdiel v tom, že zobrať na vedomie mestské zastupiteľstvo odmenu ani plat nemôže. Musí ju schvaľovať. Všetky veci, ktoré boli predkladané v minulom funkčnom období, sa schvaľovali, aj keď nie možnože vo výške platu, ale sa schvaľovali ako zásady odmeňovania, ktoré v podstate schvaľovalo mestské zastupiteľstvo, tak ako som povedal. To znamená, keď sa prešetrovali veci a boli dané uznesenia o tom, že mestské zastupiteľstvo schválilo zásady odmeňovania a pán primátor len konal v súlade so zásadami odmeňovania, tak nemohlo dojsť k nejakému previneniu ani k nejakému porušeniu. Dnes je ten názor taký, že jednoducho my sme mali schváliť odmenu, nie plat, pretože pani zástupkyňa primátora nebola dlhodobo plne uvoľnená, ale len bola uvoľnená dlhodobo. To, že nebola plne uvoľnená, to je práve ten zásadný rozdiel v tom, že pán primátor jej nemohol určiť plat podľa zásad odmeňovania a keď jej ho určil, tak jej ho určil v rozpore so zásadami a v rozpore so zákonom. Takže ten rozdiel je tam zjavný. Ďakujem. Pani poslankyňa Nekorancová. Páčte, ja len tak na odľahčenie mňa napadlo, že možno, že vy, traja páni, že by ste mohli spracovať do budúceho zastupiteľstva taký nejaký, mohlo by sa to volať, že veľký komentár k pracovnému právu mesta Trzovka, aby sme vedeli sa správať podľa toho, lebo... Tak to sú experti na všetkom seky. Možno, že by to bolo dobre, pretože naozaj počúvame stále len vás troch a jednoducho k dohode tu nedochádza. My si musíme uvedomiť, že sme samospráva. A to názve samospráva, že sa sami spravujeme. My si tu o svojich veciach rozhodujeme. My rozhodneme ako. S tým, že nás len prokurátor upozorní, že to musí byť takouto formou. To, že sme to my zobrali na vedomie, možno, že to není tá forma, ktorú si predstavuje pani prokurátorka, ale nič najmení na tom, že to bola tá výška a že to je to, čo to bolo. Všetci to dobre viete, všetci ste za to hlasovali. To, že ona má právny názor, že to má byť uznesením, že to máte schváliť a nie, že to máte len zobrať na vedomie, v tom je len problém. A jak tu len v tom vidíme problém a táto diskusia sa vedie len o tom, tak je to naozaj biedné. No. Pán poslanec Chudej. Zase po také dlhé diskusii, viete, teraz dojdem k takému názoru, že chcel som pôvodne, aby mi niekto vysvetlil, čo to je dlhodobo, krátkodobo, plne dlhodobo a takto vysvetlia. Mám prednosta časť vysvetlil, prakticky sa vyjadril, aké to je vyjadrenie, ale ja sa vás chcem takto opýtať. Je niekto z vás diabetik? Od vás tu má?
Tak, všetci sme zdraví, chvála Bohu. Nie. No, no ja chodím na diabetikovi, konkrétne pani doktorke, a pani doktorka po 6. je v práci. O 6. tam prichádzajú ľudia z okolia, z Makova, z Korne, z Klokočova, do 7. do 9. Ja som celý rád, keď o 6. ma vpichnú, po hodine sa musíš najesť, ideš takúto ambulku, bereš moč, nie za to, a za 5 znova ťa pichne, zmera ti cukor, medzi tým sa musíš najesť, a potom ide vyšetrenie a tak. Koľko tých ľudí ona musí denne vyšetriť a pracuje od po 6. od rána? Teraz si to spočítajte, na druhom mieste, keby bol iný lekár, kedy začína ordinovať, ako ordinuje. A teraz ešte, keď zordinuje, urobí, splní si tieto povinnosti, idem tam aj kolo 10, keď som potreboval nejaké interné vyšetrenia a takéto naraz, myslím, že každý druhý dá aj to, co robia, ideš na to EKG a tlaky a takéto váhy a to prakticky to sa skoro mera každý raz. To robia. A pani doktorka ti dáva potom liečby, pýta sa, ako čo je. Ja si myslím, že ona si do tej 12. hodiny, keď prichádza po 12. na mestský úrad, alebo ja neviem, či o jednej, alebo kedy, to už ti, Ďanka, ďakujem, neviem, ja myslím, že neviem, ani som o tom neuvažoval kedy, ale ona si tých pacientov urobí všetkých. Ja som nepočul zo strany pacientov, že by sa niekto sťažoval. Teraz si predstavte, páni kolegovia poslanci, že diabetik, keby robila tak ako iný, a keby prakticky ešte možno to je šťastie, že aj tá poslankyňa, že aj tú funkciu plní, a že ja by som išiel o 10, o 12, o 11, znova na kontrolu, a v týchto horúčavách diabetik, aby išiel na tieto veci. Aké to je? Preto sú ľudia hej vďační, že vôbec takto ráno vstáva do roboty a ide. Takže o jej práci, z jej práce nevidím význam. A keď bola dlhodobá, to, čo som to vyrozumel, keď ona tu je, ja myslím, nájdete ho tu aj o 4, o 3, na rôznych akciách, na takýchto všelijakých. Tak ja si myslím, že ona si ten plat plne a zodpovedne si, ona si ho zaslúži. Ja prídem pán Redaj ku Chromikovi za chvíľku. Netýka sa to, ale už som toho jaskrava, už som toho vytočený z toho dosť. No. Čo? No alebo do rôzneho to nechám. Skrátka, ste mi myšlienky zobrali, ale už to nevadí. Chcel som len povedať, že nemal som výhrady v tom prvom volebnom období, keď primátor, vtedajší Miroslav Rejda, dal svojmu zástupcovi takýto plat. Či sme to hlasovali, nehlasovali, ja som myslel, že to je v súlade zákona. Teraz sme to brali v ďalšom volebnom období, brali sme to na vedomie, každý si myslel, alebo sme si mysleli, že to je v poriadku. Upozorňovalo sa, robilo, ona tie peniaze ukradla? Ona si ich privlastnila, alebo koho si okradla o toto? Ja si myslím, že ona si tie peniaze zaslúži. A čo vlastne máme tak? Tak hľadajme spôsob, hľadajme možnosť, aby sme to dali do právneho stavu, tak ako tá prokurátorka tam žiada. V živote sme nepočuli v minulosti, že Kano toto berie neoprávnenie alebo čo si takéto. No teraz začalo sa to niekde udávať, popisovať a tak. A čo sa týka udávania, ešte vám potom svoje poviem aj tým, čo to držia aj tomu Chromikovi. To vám potom ešte poviem tom rôznom. A prakticky chcel by som, aby sme to dali na správnu mieru, aby sme sa prakticky nezaťažovali s týmto, lebo to je prosím vás také, ako keby sme išli ju pomaly súdiť, alebo čo si a za tú prácu, ktorá tu ona robí. No ja neviem, tam, teraz zase rozmýšľam. Je to viera v prospech občana, v prospech dobrotruzovky, alebo je to nenávisť? Len toľko som chcel povedať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Pán poslanec, Bakaj sa. Ďakujem za slovo. Ja mám to šťastie, že som trošku od týchto vecí nejakým spôsobom odbremenený, keďže som poslanec prvé volebné obdobie, ale niektoré veci som si už v živote tiež preskákal, no na čom sa rodina pohádá, keď je na peniazoch, hej? Lenže to svedčí aj o kultúre tej rodiny, či sa bude hádať na peniazoch, alebo či je ochotná sa na tých peniazoch nejakým spôsobom a na majetku, kto je, dohodnúť, aby nezostali také vzťahy, že takisto ako v rodine potrebujú potom fungovať ďalej, tak aj poslanci a tí, ktorí budú ďalší poslanci a tak ďalej, mohli spolu fungovať.
Čo sa týka toho, ako hlasujeme o tom, komu dať odmenu, neodmenu, lebo to nie je len o jedného poslanca, ale o viacerých poslancov. Ja som tiež nehlasoval vždycky ani za zvýšenie platu pána primátora, ani za zvýšenie odmeny pani zástupkyne. Hlavne v tom prvom roku, pretože som tiež čakal na to, čo sa urobí. Áno, ten prvý rok, ako tu bolo povedané, podľa niekoho sa neurobilo nič. No, možno, že niekto je taký dokonalý, že si sadne na stoličku novú, na ktorú príde a vie všetko urobiť v prvom roku. Ja si nemyslím, že by to tak bolo, ale práve preto som si vždycky počkal na to, akým spôsobom budú na konci roka urobené nejaké zúčtovania, respektíve akým spôsobom sa ukáže spolupráca a akým spôsobom jednoducho budeme spolu fungovať za predpokladu, že jednoducho, keď chceme niečo robiť, tak sa musíme na niečom dohodnúť a takéto spôsoby konverzácie medzi nami, hlavne o peniazoch, to je naozaj vec, ktorá patrí si myslím niekde inde ako do zastupiteľstva. A je na to priestor, kde sa dá o tom porozprávať, lenže ide o to, že sa treba chcieť o tom porozprávať. Keď niekto povie, že není na to príležitosť, ja si nemyslím, že som poznal pána primátora, pani zástupkyňu predtým, ako som sa stal poslancom, a ja hovorím otvorene, že je na to príležitosť. Keď hovorím o tom teraz ako nie ako poslanec, ale ako normálny človek, ktorý sa na to pozerá. Práve toto bolo zaznelé, hovoril to pán bývalý zástupca Kamil, primátora Kamil, že on tu sedel toľko hodín, dostával taký plat, pani zástupkyňa dostáva taký istý plat, sedí tu toľko hodín. Aj on tu sedel oveľa dlhšie ako tých 8 hodín, lebo si to dobre pamätám, ale takisto aj teraz strašia pani zástupkyňa tu sedí, ja neviem, ja tu prídem, ja zo školy tiež chodím o 3. po 4. a neviem, či má píchačku a o 3. Je ako gáfor preč. Stačí dvihnúť telefón a dojednať si stretnutie, keď niečo potrebujem, či na komisiu, alebo iné veci, normálne sa len opýtať niečo a tiež väčšinou veci radšej riešim osobne ako cez telefón. Jasné, že všetky tie veci podľa mňa ani za bývalého zástupca primátora ani teraz nemôžu byť hodnotené. A keď hovoríme iba o výške platu, to je len cifra, to všetko, čo sa za tým skrýva, to nech si najprv každý vyskúša. To nech si najprv každý vyskúša a potom nech o tom takto rozpráva. Áno, bývalý primátor to môže povedať, bývalý zástupca povedzme tiež, terajší takisto. Ale na čo si to tu vykrikujeme? Ako to vyzerá celá tá robota 16-ročná bývalého primátora a zástupcu primátora terajšieho? Ako keby naozaj išlo len o to, aká je tam cifra na konci roka, respektíve v jednotlivých mesiacoch. Lenže bohužiaľ to nehovoríme len o Golisovi, ale to hovoríme o všetkých primátoroch. A to by si bolo dobre uvedomiť, že jednoducho ľudia veľmi často počúvajú iba tú cifru. A to, čo sa všetko za tým skrýva, aj za tých 16 rokov, aj teraz, to vidia málokedy. A my ich tom takýmto spôsobom, hej, pekne áno, zaobalíme, k tomu sa dostanem za chvíľku, do zákona. No ja neviem, či každý zákon je nemenný. Veď potom by sme sa to asi správali podľa rímskych zákonov. Čo nie je zakázané, je dovolené. Lenže jednoducho zákony tiež vyplývajú zo života, veď sa menej ako na bežiacom páse pre Boha živého aj v parlamente. Ale tu náš parlament sa bude v istých veciach správať striktne podľa zákona, ale v istých veciach, kde napríklad aj pani prokurátorka navrhuje túto zmenu do budúcnosti. Ja neviem, či je rozdiel medzi prezentom a futurom, ja si myslím, že áno, ale navrhuje tú zmenu do budúcnosti. A my miesto toho, aby sme sa zaoberali tým, ako to vyriešiť, tak jednoducho to neriešime, ale budeme sa tu vyhadzovať číselka. Hovorilo sa tu o tom, koľko zarábal predchádzajúci zástupca, koľko zarába terajší zástupca. Iná sú to verejne známe čísla a tak ďalej, neviem či všetky, ale ja si myslím, že sa tak ukáže, budú zostať, ak máme niečo o tom, niekto, neviem, ja ako obyčajný občan by som povedal, áno, Kamil si robil svoju robotu možno nadštandardne, dostával za to plat, ja mu z toho nezávidím a myslím si, že väčšina normálnych ľudí ani euro, to isté pani zástupkyni, hej. Lenže teraz ako normálny občan, teraz zástupkyňa dostáva o polovičku menej, áno, má svoje druhé zamestnanie, ale tento primátor prišiel s tým, že skúsi na 50% úväzok s tým, že sa tým pre mesto v konečnom dôsledku tak či tak ušetrí. Môžete to tu obaľovať, kto chce, ako chce, jednoducho ušetrí. A to, či to ľuďom stačí, tých 50%, to nebude rozhodovať ani Bakajsa, ani Steiniger, ani Birka, ale ľudia vo voľbách, nechajte ich, oni to rozhodnú, či tých 50%, a treba povedať aj, koľko tým mesto ušetrilo. Presne ako Kamil povedal, 21 a 11, no tak každý mesiac, teda každý rok, je to tých 10 tisíc. Je to ušetrené pre mesto? Ak tú robotu pani zastupkyňa terajšia robí nekvalitne oproti tomu, ako to robil Kamil tým, že je tu iba na 50%, alebo 50%, ja niečo dá povedať času, veď práve teraz hovorím, že ten čas zase nebol rozhodujúci ani vtedy, ani teraz, to nech to zhodnotia voliči, nechajte to na ní. Presne ako ste tu všetci povedali,
Ľudia v Prúzovke majú svoj rozum. A oni si to zhodnotia za chvíľku, za pol roka. A keď hovoríme o tom zákone a o tom, ako ho máme striktne dodržiavať, keď som už hovoril, že predsa aj zákon vyplýva zo života, veď nielen to, že nám to pani prokurátorka navrhuje do budúcnosti, ale veď tu aj automaticky sa v ďalšom bode idú prijať nové zásady podľa novom zákone, teda podľa novely zákona o obecnom zriadení, kde sa tieto veci jednoducho upravujú. Slovičko plne. Len čo sa za tým slovičkom plne skrýva? Aj u bývalého zástupcu, aj u terajšieho zástupcu. Je to len slovičko, o ktorom sa tu budeme naťahovať. Že je to protizákonný stav, tak ja neviem, prečo sa... Asi pravdepodobne je to protizákonný stav, hej? Ale asi aj samotný zákonodárca si uvedomuje, že to bolo niečo, čo nebolo v súlade s tým, ako to tu fungovalo. Asi preto to mení. A nie len to plne slovičko, ale aj to, ktoré funkcie môže poslanec zastávať. Tiež si tu povieme len jednu vec, druhú vec. Ľudia, ktorí sa tomu venujú celé týmy, zákonodárcov prišli k tomu, že to treba zmeniť a my budeme vypichovať iba to, že jednoducho niekto tu porušil vedome zákon. To by som chcel vidieť, ako by niekto dokazoval, že vedome sa niečo porušilo. A na záver už len toľko, keď nechceme pripustiť to, že tieto zmeny, ktoré v tejto novele nového zákona o obecnom zriadení sám zákonodárca prináša, my sa to už dá, ako keby sme boli pápežskejší ako sám pápež. Niekedy sa počúvajme trochu. Keď sme hovorili prvý rok o peniazoch, ja som sa vždy zdržiaval hlasovania aj kvôli tomu, že je to nechutné. A keď sa to niekomu... Jasné, že treba upozorniť na veci, keď má niekto iný názor, ale pretria sa to ako po rozpočte, ako hlavný bod programu. Neviem, či je to najvhodnejšie práve pre zastupiteľstvo ako také. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Pán poslanec Rejda. Ja chcem navrhnúť také racionálnu vec jednu, aby prednosta pre nás, možno aj pre budúcnosť, aj pre seba spracoval, lebo na tej strane 4 toho upozornenia ona píše, v tejto súvislosti je potrebné poukázať na to, že náležitosti uznesenia obecného mestského zastupiteľstva sú určované samostatnou povahou veci, v rámci ktorej boli prijaté a tak ďalej. Je tu uznesenie ústavného súdu, najvyššieho súdu, aby nám jasne spracoval verejné vedomie, ako postupovať proste pri príjmaní uznesení. To je pre všetky možno dobrá vec, aby sme úplne jasne vedeli. Pán poslanec Kompanek. Ďakujem za slovo. Takže znova to tu tak vyznelo, že akože nenávisť a tak ďalej, ale pán Kukuzi, ja som sa vás pýtal otázku, že čo hovoríte, ako by ste nazvali človeka, ktorý hľadá pravdu a snaží sa ju prezentovať a obhajovať a takého človeka, ktorý vedome klame. Toto by ma zaujímalo, na to si mi neodpovedal. A ešte raz opakujem, pán primátor, že nie, že vy to stále bagatelizujete a tu ide o to, že pani zastupkyňa nebola plne, dlhodobo plne uvoľnená. To sú vážne veci. Hej. Ak tu niekto povie a prehlási, že je plne uvoľnený a potom sa príde na to, že vedome klamal Rasťo Bakajsa, hej, tak prečítam ti. Podaj nám trestné oznámenie, nikto niekto dokáže. Prečítam ti, že... No počkaj, tu je napísané, že primátorovi bolo predložené stanovisko spoločnosti Diabin SRO, ktorým bolo potrebné dlhodobé plné uvoľnenie Mudr Bili Veľkovi na výkon zastupcu primátora. Asi nevysvetlil, že vedome klamal. Tu je čistý orinársky čas, odpovedá 37 hodina týždenne. Pani doktorka nevedela, že robí, že je zamestnaná? Nepovedal, že vedome klamal, nevysvetlil si to. Podaj trestné oznámenie, čo sa stále o tom bavíme? Podaj trestné oznámenie, kto má nejaký problém s tým autorom. Ak, dobre, však v poriadku. To ide dosť. Takže toľko to som chcel k tomu povedať a to je asi zatiaľ. Ďakujem pekne, pán poslanec. Všetko? Dobre, uzatváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A prejednalo upozornenie prokurátora Krajskej prokuratúry Žilina číslo KD 311/17/5500-5 podľa paragrafu 28 odstavec 1 zákona číslo 153 z roku 2001 zbierky zákonov o prokuratúre v znení neskorších predpisov. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke konštatuje, že mesto Turzovka bude v budúcnosti pri určovaní platu, respektíve odmeny zástupcu primátora mesta Turzovka postupovať v súlade s ustanoveniami paragrafu 25 platného zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne.
dávam hlasovať o tomto návrhu. Hlasujeme. Zahlasovalo 9 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, traja poslanci nehlasovali. Konštatujem, že uvedené uznesenie sme prijali. Pristúpime k bodu číslo 15. Dobre, tak dáme prestávku. 15 minútovú prestávku do 16. hodiny, hej?